Mne bušuje bnutý, že boli tiež na hryboch a že boli na nejakej chate. A už bola noc a že všetci si dali proste hryby a už začalo učinkovať, vieš, že tam by sa chichotkali a tak. A že všetci mali proste nápad, že idú na hrazdy. A to je od tej chaty, dajme tomu, aj niekoľko, aj 3 km cez les. Že idú na hrazdy sa zdvíhať alebo niečo, vieš, v noci. A Bušo, že proste, že on to má v píži, on nikam nejde. A že ostal na chate, sám si predstav. A že prišli mu tie najväčšie stavy. A že normálne sa báli ako kokot, že on tam ostal sám na tej chate v noci nahrýbovaný, si predstav. Takže išiel na horné poschodie, zavrel sa a s nožíkom tam bol za dverami a čakal. A že hoci kto príde, že ho bodne. Chápeš, normálne jebnutý. Normálne tam s nožíkom čakal v noci, chápeš, normálne on je hore, na povale, kde si. Im to jebe. Čet, to som vám zabudol povedať. Zase príbeh. Zabudol som povedať všetci. A je to tu. Takže počúvajte to. Erik mi hovorí. S Erikom som bol. Že bol niekde mimo domu a tak. A že jeho frajerka, Silvia, že volala, neviem, či so segročiským a s malým dieťaťom. Že cez FaceTime, alebo cez niečo. A že kúkala, vieš, a bavili sa o niečom. A bola sama doma, Silvia, sama doma bola. No proste pointa taká. FaceTime, telefon v ruke, nie? V telefóne proste jej segra, alebo kto, a dieťa. A dieťa proste na Silviu, ahoj Silvia, ahoj tetuška. Čože, jaká tetuška? Žak Silvia, tetuška. Ja to, teraz to úplne osekávam, čo, lebo to bolo dlhšie, dobre? Že čo, aká tetuška, však vedľa teba. A natočila telefon, gažizela sama. Natočila telefon, neviem, na niektorú stranu. A že nie je tam, že na druhej strane. Tak odtočila to na druhú stranu. Vedľa seba. A no, že no, že tetuška. A to dieťa proste tam videlo tetušku. Chápeš to? To mi jak vysvedlíš? Normálne, že zimuriavky ako kot. Volala hneď Erikovi, že počúva, že pôjde domov, že to píči. Kokotina? No, neviem, či máme 12, 15, aby sme si vymýšľali proste pičoviny, že to je dospelí. Je ti jasné, že deti často vidia fiktívne postavy? Však dobre, ale aký to je humus, by si predstav. Detko si spíšu vás, prečo ich spravilo? To dieťa je maličké, ty kokos, a v tom... Proste donedávna tam žila Erikova babka, rozumieš? A je ich sakra moc. Že to som aj ja videl po listoch hlavkách, takže pohoda. Ty sa tiež namotáš na každú pičovinu. Ajko, ty si tak vypatlaný kokot, to je normálne neskutočné. Jak namotáš, že som ti proste povedal, čo sa stalo, ty kokot. Normálne pred dvoma dňami, alebo pred tromi, alebo kedy. Kto sa zase namotáva na čo? Jebe ti? Kto sa zase namotáva, že som ti len povedal, čo sa stalo Erikovi. A vlastne Erik tam aj nebol pri tom doma. Len proste dieťa cez FaceTime, ty kokos, hovorí, že ahoj, tetuška. Že čo, aká tetuška? Však vedľa teba. Že čo? Ochotočila kameru? Nie, na druhej strane. Tak to jebička, neviem, co bych dělal. A to kamoško, čo sa stalo druhému kamošovi. A to je na to, sa mi chci vyprávať. A to bol hnus úplný. Hovor, ty smrt? Nie. To je na dlho a je to nepríjemné ako koc. A tiež to bolo s jeho ženou a s jej dcérkou. Nedomyslel to ešte? A on sa mi zarozprával, keď si na streame. Ale v noci iba, keď sme tu boli na spár. Hovoril by, že neviem o tom vyprávať. Nemôžem ani nad tým rozmýšľať, keď poviem spať. Je to proste otras. Neverím na takéto pičoviny, ani na Boha, ani na takéto veci, ale ti verím, že to mi je zle. Lebo ono to bolo takto, čo sa stalo, to bolo tak spojené, ja mu poviem na základ, predstavte si, tomu, komu sa to stalo, je z Košíc, so ženou a s dcérkou. Oni sa odsťahovali sem, do bytu, ktorý bol môjho spolužiaka, kde býval s mamou a s otcom. Zomrel mu tam otec, aj mamka v tom byte, a aj on. Aj ten môj kámoš, si predstav. A potom ten druhý kámoš z Košíc vydražil ten byt nejako a nasťahoval sa tam. S manželkou a s dcérkou. A ďalej ti nepoviem, lebo je to odrasné.
Ani to sa nám dá absolútne, kamoško. Neverím na také veci absolútne, kamarátko, ale ti hovorím, že to sme robili ešte vo fitku. A mi to hovoril čerstve, to riešil všetko. Čerstve to riešil všetko, keď sa nám nasťahoval a keď sme robili vo fitku a každý sme spolu cvičili. A to je proste 30, ja neviem, koľko mám, 36 môže mať. A to proste úplne to bolo čerstvé a proste to nie je žiadny vymyselník, to je proste normálne seriózny chlapík. Ty kokos. Ale čo, na čo by sme chceli počítať, vy na také veci neveríte? Na čo? Dobre, poviem to, keď budeme mať, keď unlocknieme všetky emoty na Twitchi, potom vám to poviem, mi to pripomente. Ty si išiel 17 hodín autobusom do Chorvátska? Ja som išiel cez 20 hodín do Benátok autobusom, iba s kajcom a plné auto bolo učiteľiek. My jediní sme boli akože pod 30. Jediní. Alebo teda takto, my jediní sme boli pod 50. Alebo pod 55. Všetko ostatné tam boli proste staré učiteľky, si predstav, a jeden učiteľ. My sme išli, ty koho, to bolo strašné. A vieš, čo bolo najhoršie? Že my sme vyšli z Dubnice autobusom, už otvárali fľašu a oni sa, tie učiteľky, sa najebali ako kokot, úplne sa zepálili, si predstavte. Spievali a húkali celú cestu a ja ti vám hovorím, že 20 hodín byť v autobuse, kde sa nedá otvoriť okno, iba tie dopotené učiteľky si tam cítil, ty koho počúval, to ti bolo normálne zle jak blázen. To bolo otras. To bol otras. Základka bola topka. Ja ti pamätám, ja mi dal učiteľ facaka na prírodovede, lebo som sa bavil. A vieš, ak to spravil priebano? Že normálne vedel, že to nemôže spraviť. Tak vieš, čo urobil? Poslal ma za dvere, lebo som sa bavil, alebo niečo. Nie, alebo vyrušoval som, alebo nie, proste niečo som robil. Samozrejme, ale nebudem dávať pozor. A ten kokot, si predstav, nie? Prechlastaný, retardovaný, skurvenec. Počal by som mu teraz takú najbal! To mám nervy, iba na to rozmýšľam. Poslal ma za dvere. A asi po... Proste, ja neviem, chvíľku som stal za dverami a išiel som si sadnúť, tam boli gauče, alebo že tam bolo za pičomi, tak som tam proste išiel na tie gauče a mal som v piči, nie, že kokot, a čo tam mám stať, ak prijebaný za dverami. A ten učiteľ vyšiel pred dvere, že či už som sa ako ukludnil, alebo niečo. A videl ma, jak proste sa tam... Počkaj. Soráš, bráško. Kde tá skratovňa všetci? Toto je tá skratovňa? No a videl, tak idem tým gaučom, alebo tým stoličkám, alebo ja neviem, čo tam presne bolo. V takých výklenkoch. No a jasné, že mi tam takú facku najebal. Tady už tam proste najebal facku na základku. Teraz ti hovorím, že by sa išiel zahnať, by... Byl tam vyplotý kokot. Ezop. Som zbil ty kokot. Že aj málo ti dal. Nie, teraz myslím, že učiteľa si to nemôžu nejako dovoliť, alebo čo to je, že? Myslím, že teraz sú kľudní učiteľia. Teraz... A to je ináč pičovina, lebo teraz si... Teraz sú chudáci učiteľia, lebo každý si z nich robí piču a... Decka na nich jebú a neviem čo všetko. Nie, to som myslel vyhodiť. Toto isto. Ja sa môžem hodiť. Byť učiteľom musí byť ťažké ako koko teraz. S tými novodobými kokotmi, čo sú všetci, tie decka. Musí byť ťažoba. Ako my sme nie, že boli dobrí, vieš, ale aspoň sme mali... Aspoň trošku sme vedeli, že ty kokot je to učiteľka. Takže musíme sa chovať slušne, vieš. A teraz to má úplne to má každý pič, že to učiteľ. Čiže to som vám, počúva, to som vám aj nepovedal, čo sa dneska stalo. Však dneska bol som si prenájom od nájomníka a hovorím však... Nie, on mi vlastne hovoril, že počúvaj, a ten hore na trojke, že ten čo? Ja neviem, čo, on že dvere sú vymenené, a hovorím, že no jasné, že to už vymenial. On že hej, že a kedy si tam bol? A ja hovorím, že vieš čo, že stretol som ho včera na schodoch. On že vieš čo, lebo ja som išiel včera, že nie včera, že ja som išiel dneska na trojku učiť zaniesť a že dokoľan dvere otvorené a nikto tam nebol. Ja že, ale choď do piče, že to mi ani nehovor. Tak si predstav, čo? Že ja som išiel normálne o 5. Na byt, ty kokota, pozrieť, že čo sa vlastne deje. A ten nájomník si predstav,
otvorené dvere a nebol tam nikto. Že ja som proste len takto zatlačil do dverí, tam, počúvaj, ja som len zatlačil do dverí, oni boli otvorené, si predstavte. Dobrý príbeh, Karle. Jebe, to sa mi teraz stalo dneska, alebo teda už včera. Tak proste nájomník si nechal otvorené dvere a nebol tam.